pán Čimečka, pán Matovič, pani Čaputová, pani Hanzelová, pani Dybáková, pán Kovačič, stránky Ako zomri, milé RTVS, Markíza Jojka. Vlastne všetci hajzli, pometení, uchyláci a liberálne špiny. Vy ste chodili rumazgať a teatrálne klásť vence kvôli Martine a Jánovi. A ja sa vás teraz, vy špinavé kurvy, pýtam. Kam ste dotlačili spoločnosť? Keď vaši voliči, pretože dneska som pozeral rozhovor s Vášariovou, ktorá povedala, že voliči Smeru sú spodina. Ale vaši voliči a vaši odchovanci, vaši voliči, u nich sa nakumulovala, viete, čo sa nakumulovalo u nich? Nenávisť. To, čoho máte vyplné papule. Nenávisť. A viete, kam vyústila? Že dneska postrelili jedného z najvyšších ústavných činiteľov. Postrelili. A ešte raz to zopakujem. Pre debilov a pre kretenov a imbecilov, ktorí mali plné papule slušnosti. Postrelili. Rozumieme sa? Nie naši. Nie ľudia, ktorí boli protestovať proti pandemickým opatreniam, ktorí sa vešali na plot, ktorí kričali, že chcú kurva normálne robiť a žiť. Nie naši, ale vaši ľudia. Vaši voliči. Pani Vášariová, vy krava, vy hnoj. Vy idete rozprávať o voličoch terajšej koalície, že je to spodina. Vaši voliči a vaši odchovanci vyeskalovali spoločenskú situáciu tak, že nejakému imbecilovi preplo a postrelil. Chápete to? On zobral do ruky zbraň a on postrelil premiéra Slovenskej republiky. Je mi jedno, keby bol Hergo Páter premiér Slovenskej republiky. Vy, Dybáková, Hanzelová, progresívci, Šimečka, Biháriová, Truban, Matovič, Saskári, Cigániková, XY, všetci do jedného radu. Vy ste rozdúchali nenávisť. A viete, čo sa teraz stalo? Teraz prišlo k vysvedčeniu. Tak kto vychoval debilov? Infovojna alebo stránka Zomri? Keď si to dáme na misku váh. Kto? Ja si myslím, že máme v tom jasno. A ja som veľmi zvedavý, čo teraz bude. Pretože keď my sme kričali pred voľbami, a je jedno, či niekto volil Smer, alebo sa zaujímal o zostavenie vlády v Kongu, je to kurva jedno. Ale keď my sme kričali, že ľudia, ktorí, keby sa dostali k moci, na čele s PSK-om, sú narušení, tak nás nikto nepočúval. A tu máte vysvedčenie. Narušení sú. Narušený je svet. A narušenci sú tu vďaka vám. Vďaka tomu, že vy ste ich vychovali. Vy ste to vyeskalovali. Dnes niekto zobral do ruky zbraň a na výjazdovom rokovaní vlády postrelil premiéra. A ja by som takto isto reagoval, keby postrelili aj uzdychanú hradnú pani. Je mi to jedno. Toto sa kurva nerobí. To sa proste... To čo je? Ale viete čo? Už držte papule o nenávisti. Už držte písky o slušnosti. Lebo vy ste vychovali to, čo dnes zobralo do ruky zbraň a postrelilo premiéra. Médiá, politici, progresívci, bratislavská ogrcaná cházka, bratislavská ošťatá kaviareň, sojoví kreténi, bezpohlavní nebinárni tupci a celá táto ogrcaná banda na čele s progresívcami. Vy. Neste si pocit viny. A ja budem veľmi rád, keď naša strana rieky nebude reagovať tak, ako by ste reagovali vy. Ľudia sú nasratí. A to verte, že nasratí budú. Lebo ja si myslím, a ja dúfam, a ja pevne verím, a budem sa modliť,
že takýmto debilom a tomuto vášmu ogrcanému systému, vyjadrovaniu a celému tomuto progresívnemu hnoju už dneska odzvonilo. Posrali ste to. Teraz ste to už posrali. Pani Vášáriová, vy, ktorá vykrikujete, že voliči Smeru a voliči terajšej koalície alebo jednej z koaličných strán sú spodina. Nie, pani Vášáriová, nie. Vy ste ten najväčší, najhnusnejší a najodpornejší hnoj, aký v dejinách tejto krajiny existuje. S vašimi vyjadreniami. Pretože viete čo? Poviedli k tomu, čo sa dneska stalo. Som zvedavý. Kuknite si správy večer. Arrivederci.